Dobre, takže tu je všetkých cez 60 lístkov s adresami, prípadne s telefónnymi číslami, ktoré sme vyzbierali v priebehu 4 dní premietania jedného sveta v Humennom. Všetky kladieme do tejto prázdnej obálky. Martin nám ju podrží. Martin nám ju podrží. A ja žrebujem prvého výhercu knižky nejakej, ktorú si bude môcť človek vyzdvihnúť u Igora Fejka v Čase na ticho. A je to číslo 13 a telefónne číslo budeme volať, zistiť majiteľa. Ukáž na kameru telefón. Nie, tak budeme toto zverejňovať nejakej... Osobné údaje? Osobné údaje. Dobre, takže ja žrebujem druhého šťastného výhercu. Chvíľka napätia. Navyšálejú. A vyžrebovala som číslo 2. Tiež telefónne číslo. Sandra, a ja výherca? tretieho Je to v tvojich rukách. šťastlivca, dobre. Už to bude Maťo. A je to 16 a je tu aj meno. Môžem povedať meno? Áno. Saška, ona bude vedieť. Aspoň niekto známy teda. Jeden stroke je známy, ale ako zjavne náhodou. Takže gratulujeme. Gratulujeme výhercom.